Ako rýchlo ideš. Ťa natáčam, zakývaj do kamery. Kde ideme? Povedz, do kamery povedz, že kam ideme. Ideme do Lidla. No, a čo tam ideme? Ideme do Lidla. A čo tam ideme? Niečo kúpiť. Ale čo? Nevieš? Pre teba, veď na ten bicykel. Na kolena. Chránite, no? Chrániť. Dobre, poď, pokračuj.